pripravili sme do zápasu dnes s tým, že chceme vyhrať, aby sme sa naladili pred posledným rozhodujúcim zápasom. Hoci ten výsledok veľa toho neriešil. Dá sa povedať, že sme to splnili, nebolo to jednoduché. Na druhej strane sme chceli troška aj silu šetriť, aby sme, pretože o dva dní viete, že hráme opäť, tak nejak sme to takto kombinovali. Podarilo sa nám zvíťaziť, takže sme zatiaľ spokojní. Zajtra musíme oddychnúť, zrelaxovať a ísť do boja, do posledného zápasu. Stretnutia nebol podľa mojich predstav. Potom sme sa dostali do zápasu, vytvorili sme si hrať šanci, kde bolo vidieť tú určitú neskúsenosť alebo menšiu agresivitu v tej koncovke. A preto sme dneska tento zápas nedotiahli pred domácim publikum do víťazného konca. Ale s hrou, osobnou statočnosťou hráčov, obetavosťou, nasadením som bol spokojný.